velice teším. Ďakujem. Mám výborný správa. Ten pohovor je akože taká formula. Áno. Dobrý, pani Ildiko. Ade? Až habát. To bude nejaké kúpeľné mesto, ne? Možno aj kúpeľné. Je taký zlatý, že na mňa nezabudol, že? Na mňa však hádam na nás, ne? Je to, ale mne koncertujú už teraz cigánsky diabli po mojom bruchu, s ktorým môžem zatlkať klinceko, s ktorým môžem špárovať kachličky. Pero nehnevaj sa, ty si privlastnil balkón a ja mám akože kde vešať bielizeň. Jasnú novinu neuveríš. Chcete mi vy dvaja dať pokoj, prosím vás pekne. Dobre dopadne, tak budem referent. Tak to už aj Láslo bude chodiť do roboty. Otázočku som chcel, no tak opýtam teba, Žužu. On už dojedol, alebo... Si ne, že? No. A píšu v ňom, že hľadajú... Som ho dal ako dáček manželke. Vám napíše dobrú recenziu. Pre mňa by bolo výhodnejšie, keby z jedného balenia bolo viacero recenzií. Nemáte náhodou aj milenku? Mám, ale... No. František! Volá ti mrkavá Máša. Len sa nedolá. Haló? Na to moje miesto zobrali nejakého iného referenta. Keď už dojedáš po Františkovi tie raňajky, mohol by si ich zobrať na svoj balkón? Ty si úplne zbláznila. Ty ideš dať jednotku. Takomu, kto je totálne vymletný len preto, aby som ja mal robotu. Takže všetci to robia. Ja iba dám šancu tomu chlapčekovi, nech napíše opravný test. Toto čo má znamená? Čo má toto znamená? O 10 rokov mladší. Áno! Ahoj, Žužu. Omladneš o 10 rokov. Alebo ako ty chceš naznačiť, že na svoj vek, ako, že nevyzerám dobre? Nie, vyzeráš fantasticky. Ahoj, Žužu, tak som tu. Chce natočiť na video. No. Vítajte, poďte. Vy, keď omladnete o 10 rokov, tak sa môžete rovno zapísať do základnej školy. Toto nie je ozajstná kamera, toto je len mobil. Áno, takže nejaké veľké herecké výkony neočakáva. Jednoducho Zúza nám nagebrí na ksicht ten krém, no a my sa budeme tváriť akože... Aké to je fasa. Dobre, šťám. Toto je Ildiko. Dobrý deň. Tá má 40. Toto je Martuška. Tá má... Trošičku viac. No a teraz? Vieš, kto by vyfúkol môj flek? Môj najlepší kamarát Láslo! Ja som mu to vybavila. Čože? To podlo! Si ma zneužila! Mám toho dosť. Už tretie slovo, ktoré vôbec nerozumiem. Šeredy, nagebriť a teraz podlo. Ak mi to okamžite nevysvetlíte, ja odmietam odpovedať. Erdőgazdálkodás. To znamená lesná správa? No, No, vôbec som netušila, že erdőgazdálkodás je lesná správa. Tak to vypni a pôjdeme odznova. No ale ja som dala živé vysielanie. A zase nerozumiem. Najviac sa im páčilo, ako si sa olial tým pivom. tak to ti teda veľmi pekne ďakujem. Odberateľov aj v Čechách. František! Zúza, nechceš zapnúť to živé vysielanie? Cítim, že bude sranda. Čomu ti mám akože gratulovať? V teréne videl som tie krvičky, ty mal si pravdu, to ti je na šoférovi, ťa krvička, Majka je tehotná. Láslo, ja všetko počujem. My nebudeme kolegovia. Na tej lesnej správe predsa dal výpoveď. Lenže môj najlepší kamarát mi to miesto vyfúkol. O kom teraz hovorí? O tebe, Láslo! Čo ty tu? Ja viem, že... Veľmi dobre si predsa vedel, nie, že som dal výpoveď na lesnej správe. Takže ti asi napadlo, nie? Že ten flek, čo ti dal, je vlastne môj. Žužu, nemali sme to už dať dávno dole? Mne to ako keby... Či je to dala na ksicht, čak ju to hryzie! Teba by malo niečo hrísť. Čo? Svedomie? Takže ťa pozdravuje tehotná krmička Majka? Ty mladému Róžovi dáš najbližšej písomke 5, aj keby ju napísal úplne bez chyby. Dačo teje s tvárom. Mladnem. Čo zase ideš robiť? Čakám na vysvetlenie ohľadne tehotnej krmičky. František, to, že koketuješ na lesnej správe s mladými krmičkami, to by som ešte tolerovala. Ale že s nimi aj spávaš! Koniec! Ťa natrel.
česnakovou nátierkou z rána. Toto je výživový krém Day Shine Beauty. Áno, Marti. Prídi, natočíme tú druhú časť. Si stále červená? Idem na terasu k môjmu medveďovi. Želám si, aby ma niekto aspoň hodinu rušil. Prepáč. Ďakujeme, že si s nás urobili pokusných králikov. Nechceš si to náhodou natočiť. No pozri, ako vyzerá. Mala som omladnúť o 10 rokov a teraz vyzerám jak Izzy. To vám určite prejde. No, najneskôr ráno. No, ja mám o hodinu stretnutie s ruským veľvyslancom. Mám o hodinu vystúpenie s deťmi v škole. Takže ja ti presne poviem, čo toto znamená. Nič mi nemusíš hovoriť, presne viem, čo to znamená. Zase potvrdilo, že Žužu predáva šmejdy. A ja sprostá som naletela, ešte som aj zaplatila 300 €. Iš! Ty si vybalila 300 € za sajrajt od Žužu? S týmto ksichtom by nám nepomohlo, ani keby sme mali 17. Nechcete predtým natočiť reklamu na akné? Teraz by som bola fakt radšej, keby ste sa mi pozerali na prsia tak ako vždy. Žužu, neviem, či to dopadne dobre, však... Deti uveria všetkým. Ruský veľvyslanec asi nie. Tá povie, že nakrúca rusko-slovenský koprodukčný veľkofilm o veľkej vlasteneckej vojne. Po veľkej vlasteneckej vojne bojovali múmie. Nie, Marta bude ranená výsadkárka. A prečo výsadkárke zhorel ksicht? No lebo omylom zoskočila do horiaceho domu. Dobrý večer, pani Zuzanka. Že ten krém je pre ženy? Krémom ma natrela manželka hneď potom, ako sa vyhádzala.